Tehotenstvo je jedným z najúžasnejších okamihov v živote ženy. Práve preto je dokumentácia tehotenstva skvelým spôsobom, ako zachytiť radosť a vzrušenie z očakávaného bábätka. Niečo podobné sa rozhodol urobiť aj tento manželský pár. Jedného dňa sa rozhodli urobiť niekoľko úžasných fotiek, na ktorých bola zachytená tehotná manželka, ktorá v tom čase bola v 9. mesiaci tehotenstva. Čo skoro ju už čakal pôrod a tak sa ešte, ako sa hovorí, na poslednú chvíľu rozhodli, že celý tento okamih zdokumentujú, aby na to do budúcna mohli spomínať. Práve toto je tá fotka, ktorú odfotil jej manžel s tým, že je na nej zachytená jeho krásna manželka s brúškom. Keď sa ale neskôr pozreli na fotografiu, na ktorej mala byť odfotená len tehotná žena, neverili vlastným očiam. Dnes som si pre vás pripravil veľmi zaujímavé video, ktoré už pred pár rokmi obletelo celý internet. Všetko sa to stalo jedného dňa, kedy 30-ročný muž menom Dan Moser navrhol, aby sa s manželkou Angelinou vybrali na neďalekú pláž Atlantic Beach v Jacksonville na Floride a urobili si niekoľko fotografií. V tom čase by im ani vo sne nenapadlo, že sa im podarí zachytiť niečo fascinujúce. Táto pláž je veľmi populárna medzi miestnymi obyvateľmi a je obľúbeným miestom či už na oddych, prechádzku alebo aj na spomínané fotografovanie. Angelina bola už v 9. mesiaci tehotenstva a spolu s manželom čakali svoje prvé dieťa. Lekári im už prezradili, že to bude chlapček. Žena samozrejme s manželovým návrhom súhlasila. Obliekla si nádherné šaty a vydali sa na neďalekú pláž. Vonku bolo nádherné počasie a svietilo slnko, čo viac si mohli prijať. Spoločne kráčali po nádhernej piesočnatej pláži. Užívali si krásne počasie a do toho si vychutnávali šum mora, ktorý ich upokojoval. Po chvíli si však našli dokonalé miesto. Manžel ju požiadal, aby podišla k moru a urobila niekoľko zaujímavých póz. Nakoniec z toho vznikli nádherné zábery z rôznych uhlov pohľadu. Na záberoch bola vidieť nielen jeho krásna tehotná manželka, ale aj morské vlny. Ako sami môžete vidieť, jeho manželka doslova žiarila. Urobili si tak niekoľko ďalších fotografií, strávili spoločné chvíle na pláži a neskôr sa vrátili domov. Keďže v ten deň mali obaja veľmi dobrú náladu, rozhodli sa, že si spolu prejdú fotky. Prezerali si ich naozaj dobrú chvíľu a nevedeli sa zhodnúť, ktorá z nich bola tá najlepšia. Všetky fotky totiž boli uchvátne. Jedna z nich, práve tá, na ktorú sa teraz pozeráte, im okamžite udrela do očí. Manžel v tom čase, ako fotil svoju manželku, nemal ani len tušenia, že sa mu podarilo zachytiť aj niečo iné, než len jej brúško. Manželovi sa počas toho, ako chcel odfotiť len tehotnú manželku s tým, že za ňou bolo vidieť morské vlny, podarilo krásne zachytiť aj skákajúceho delfína. Pre manželov bola táto nádherná fotka dobrým znamením pre ich nenarodené dieťa. Tento záber ich oboch tak uchvátil, že sa ho rozhodli zdieľať na sociálnych sieťach. Vôbec však nečakali, že si táto fotografia získa srdcia milióny ľudí a behom chvíle sa stane virálnou. Delfíny sú totiž symbolom radosti, šťastia a harmonie. O niekoľko dní neskôr sa im narodil dlho očakávaný chlapček, zdravý a šťastný. Ak sa vám dnešné video páčilo, budem veľmi rád, ak zanecháte like.